Ahojte priatelia, naposledy som vám predstavil úžasný nástroj Multitool a dnes sa pozrieme na jeho neuveriteľné množstvo využití a hlav, ktorými disponuje. Multitool disponuje ohromným množstvom hlavíc a príslušenstva k tomuto náradiu a preto pokrýva až nesmierne veľké množstvo prác a úloh, ktoré s ním môžete vykonať. Musím taktiež pozdvihnúť jednoduchosť obalu, nemusíte nič rezať, aby ste sa k príslušenstvu dostali. Potrebujete napríklad vyrezať starú dlaždičku? Aj na toto je príslušenstvo. A ak je náhodou v rohu, žiaden problém, hlavicu si jednoducho otočíte a môžete rezať ďalej. Potrebujete túto dlaždičku samozrejme aj nejakým spôsobom dostať von, aj na toto má Herman odpoveď. Škrabka pre Multitool sa o to veľmi hravo postará. Následne potrebujete niečím odstrániť staré lepidlo. Žiaden problém. S delta brúsnou doskou to bude raz, dva. Delta doska a škrabka sa dokážu postarať aj o iné materiály. A nezabudnite, ak aj vy potrebujete nárade, na ktoré sa môžete spoľahnúť, vyberte si jednoznačne Herman.